to jste spolu moc nechodili. To sme spolu vlastne ani nechodili, takže rýchlovka. Aha. Co na ní máš, že to nemůžeš říct? Ale asi to nikdo neví, že? Absolutne nemá právo sa takto vyjadrovať. Strašne ma sere a sa ku mne chovala strašne. Proč si s ní byl? Ja neviem, si asi neuvedomovala alebo neuvedomuje tie veci, ktoré ja mám na ňu. To přesně se stalo teď vlastně s Barčou. Sere si do huby, proste reálne si sere do huby. To by to trošku bouchlo, viď? Tohle je lepší a lepší. Hej, tak to už to nemůžu na tohle. Zdravím všechny sledující a posluchače Ahny Talk. Mým dnešním hostem je Adam Sedro. Ahoj. Ahoj. Myslím, že asi spoustu lidí tady nečekalo, že přijdeš. Nebo spíš, že tady my dva budeme také spolu sedět. Jsem ráda, že nás lidi poprvé vidějí vedle sebe u mě v podcastu. Som veľmi rád, že si ma pozvala. Máš to tu krásne? Děkuji. 4. série, vítám vás u 4. série. Jsem ráda, že tady jako prvního hosta mám tebe. My jsme se seznámili teď nedávno v rámci Miss Czech Republic. Předtím jsme se viděli asi 2krát na nějaký akci, i vlastně s tvojí ex-přítelkyní Venice. Ano. Vždycky jste mi byli oba dva hrozně sympatický, ona už je teda trošku míň sympatická, abych byla úplně upřímná, ale já ji neznám, viděla jsem ji 2krát. Tebe jsem měla možnost poznat víc právě v rámci Miss. Co je vlastně první téma, na co se tě chci zeptat, protože ty jsi teď konc nově Mr. Supranational of Czech Republic. Ano. Ano. Co tě k tomu, jak se to stalo? Úplne jednoducho, dostal som ponuku a premýšľal som možno 5 minút, takže som to hneď zobral. Ja mám proste rád challenge vo svojom živote, takisto ako Love Island, tiež mi to bolo ponúknuté, ale neváhal som, váhal som, nebudem klamať. Samozrejme o tom človek trošku premýšľa, predsa len je to niečo veľké, je to niečo veľkolepé, takže ale pri tomto som rozmýšľal možno deň. Na druhý deň som volal, ideme do toho. Aha, takže máš rád spontánní věci. Áno. Jo. Jo? A u Love Islandu, dobře, tak ještě se k tomu potom vrátíme. Ja som trošku preskočil, áno, ale... Ne, u Love Islandu bylo teda podobně, že si dostal nabídku od nich? Áno, vlastne to bude asi aj taký... Teraz niekedy to by mohol byť aj rok. Dajme tomu. Teraz máme koniec apríla. Ako je apríl? Apríl po slovensky apríl, neviem, jak to máte vy. Duben. Ak si dobre pamätám, bolo to koncom apríla, som sa jedno ráno zobudil so správou na Instagrame, či by som nemal záujem o Love Island, československý Love Island. Trošku som, akože tam som viac rozmýšľal, nebudem klamať. Ja som bol skôr, že nie, ale moje také blízke okolie, čo sa týka kamarátov, rodiny a tak, tam sa nenašiel ani jeden, kto by povedal, že nejdi do toho, práve, že všetci boli, že Adam neblázný. Že potrebuješ lásku, jo? Nebo proč? Áno, padlo aj také, aj také argumenty padli, ale celkovo ako zážitok. Proste ten Love Island má celkom dobré meno po celom svete. Šiel bys do toho znova? Jo. Úprimne áno. Akože keď som bol tam, nebudem klamať, už ma to stralo, tak ale bol som tam 2 mesiace. Čiže prakticky od začiatku neúplného a až do konca, takže už to bolo trošku na hlavu, už to bolo na psychiku trošku too much. Ale teraz odstupom času určite by som išiel ešte raz. Bola to fakt jízda. Bola dobrá jízda. Tak se k tomu ještě potom vrátíme. Každopádně já teda budu trošku přeskakovat, protože já už něco málo o tobě vím. Právě, takže... nechcem ti do toho skákat, nevím, čo chceš všetko sa pýtať, takže... No, jako velký téma u tebe a co si myslím, že je strašně zajímavý, je to, že ty jsi žil na několika místech. Ty jsi vlastně vyrůstal v Německu, studoval si v Německu, žil si dlouho v Austrálii, 7 let, jestli se nepletu. Ano. A jednu dobu si žil i v New Yorku, mluvíš 4 světovýma jazykama. Ano. Jakože myslím si, že to o tebe spoustu lidí neví. Neví, no. Takže chápu, že jsi takhle otevřený novým věcem, spontánním. Áno. No. Tak ja mám také moto, ja mám tých mot trošku viac, ale mám také jedno moto hlavné, s ktorým sa riadím, proste no risk, no story, alebo také niečo, alebo ride or die. Takže ja berem ten život fakt, ako by som povedal, proste žijeme iba raz a teraz mám 30 rokov, ale proste teraz som na nejakom píku svojich energií, alebo teda svojej energie a všetko zvládam úplne inak a dajme tomu o 5-10 rokov, už nebudeš mať toľko energie, už nebudeš taký iniciatívny, už nebudeš taký I don't give a fuck. Takže kdy jindy než teď? Kdy jindy, presne. A potom nechcem proste sedieť v 40-ke na gauči a povedať si, že ty vole, čo keby som išiel na ten Love Island? Alebo čo keby som išiel na tú
svetovku Mr. Supernational. Co kdyby? Ja nechcem mať tieto otázky. Ty proste nezistíš, kým to nevyskúšaš. Chápeš? Aha. Nechcem mať tieto otázky, takže... A teraz presne, ako som už spomenul, teraz proste mám neskutočne veľa energie, proste zvládam veci úplne inak a teraz je ten správny čas. To je super. Takže tady ten podcast vlastně bude i takový trošku motivační. Taký inšpiratívny troška. Môžeme to tak povedať? Určitě. No já si myslím, že jako takovýhle život do 30 stihnout tolik věcí je super, takže to rozhodně může být inspirativní. Jasné. No a proč si nešel třeba do australského Love Islandu? Určitě je taky. Prišla ponuka z australského Love Islandu. To už som párkrát spomenul, ale dáme to ešte raz. Proste to bol nejaký, ja neviem, proste či to bol universe, proste vesmír to zariadil, ale ja som dostal ako prvú ponuku na australský Love Island z agentúry, kde som fotil. Oni hľadali nové tváre pre australský Love Island a písali mi, že Adam, to by sa tam strašne hodil, nemáš záujem. A mňa strašne bavil australský Love Island. Tam som neváhal napríklad ani minútu. Akože z mojej iniciatívy hneď som povedal, že ty vole, určite. Lenže z Austrálii funguješ keď si foreigner a cudzinec, tak funguješ na vízach a na Love Island austrálsky si musel mať minimálne PR, permanent resident, čo som ja nemal. Ja som bol na sponzorských vízach z mojej práce, čo nestačilo, takže ono to už prakticky hneď na tom úvodných papierovačkách nejakých vypisovaní, tak už to tam prakticky hneď skolabovalo. Takže tak ako to začalo, tak to aj skončilo. Ale ja fakt prisahám, že to boli 3 týždne. 3 týždne, možno mesiac maximum, už to presne nepamätám. Som sa zobudil na to jedno ráno, čo som už spomenul. A bola tam tá istá ponuka, ale z Československa. A myslím si, že wow. Ale z toho som nebol až taký páv, jak z toho Austrálii. Neviem prečo. To bylo v tom čase? Jakože bezprostředně potom ti přišla nabídka, anebo to bylo na základě toho, že si jel Love Island, to je jakoby franchíza, ne? Tak je to jeden koncept, tak možná třeba jsou propojený? Nejsou? Ja som to zisťoval. A či náhodou tam nebolo také, že neposunuli. Ale nebolo, ale proste to tak vyšlo. Nechápal som tomu ani ja, že sa mi sníva. To tak mělo být proste. Chceli ma proste v tom Love Island, to je jedno, kde na svete, ale proste nejako ma chceli. Ale hovorím, tam som trošku váhal pri tom československom. Tam sa to dosť dlho riešilo. Proč? Vieš čo, neviem, nebol som s tým... Stále som mal nejak v hlave tú slovenskú mentalitu, ako keby, alebo teda československu. V Austrálii už som bol... Austrália predsa len tá mentalita tých ľudí je trošku iná. Oni sú... Ako sa povie my opinion? Podľa mňa sú... oveľa viac open-minded. Vidíš, napadajú ma zase... To je super, že s Adamem, když se bavíte, tak on prostě... Ty přemýšlíš ve 4 jazycích, podle mě, proto někdy ti to trošku vykokta. Jo, in my opinion, jak to poviem? Jakože myslím si, že ty máš úplně nejpřirozenější jazyk angličtinu. Kdykoliv se s tebou bavím, tak prostě tobě naskakují podle mě víc anglických slovíčka. Jo, je to pravda, ale to není dobré. Ne, to je super. Jo, ale žijem v Česku. Takže podle tebe... Podle mne, áno. V Austrálii tí ľudia sú oveľa viac open-minded a premýšľajú úplne inak a radujú sa možno z veci, alebo tak. A aj ten austrálsky Love Island bol úplne inak braný. Nebolo tam toľko hejtov a ja som si bol vedomý toho, že či chceš, či nie. Čechoslováci rád hejtujú, rádi proste majú... A tak ty si neměl nejak hodne hejtu? Nemal som, chvála Bohu. Chvála Bohu. Ale proste toto som mal nejak v hlave, som si robil z toho nejak ťažkú hlavu, že co kdyby, co ak tam vyparadím nejakú blbosť a zožerú ma a tak. Ale vraciam sa k tomu naspäť, ako ma moji kamaráti a moja rodina supportli a prakticky tam sa nenašiel jeden jediný človek, to by povedal, že nejdi do toho, takže a dnes som tu. Vidíš, asi to mohlo tak byť. Aha. No a jaký to vlastně, u mě už byla Ráchel, byla u mě Adry, nebyl u mě vlastně jediný kluk z Love Islandu. Jaký to bylo pro tebe, jakože šel jsi tam s tím, že si třeba fakt najdeš holku? Ne. Protože já si myslím, že holky tam možná s tím i jako chodí. Tak jako... Jo, niektorí tam išli s tým, ako... ja som išiel skôr za tým adventure, proste za nejakým dobrodružstvom a všetko, čo mi to dobrodružstvo dá, tomu som bol otvorený. Či už je to láska, či už je to proste noví kamaráti, alebo už iba samotný zážitok, že som proste bol na kamere v telke, niečo, čo sleduje prakticky sledujú 2 národy prakticky, takže už len ten zážitok je neskutočný. Ale dalo mi to oveľa viac nakoniec, za čo som veľmi rád. Jak to vidíš teď?
Prosím? Jak to vidíš teď zpětně? Jakoby držíte si furt jako přátelství vůbec? Ne, upřímně. Ty jsi vlastně byl až, nutno dodat pro ty, co to třeba nesledovali, ty jsi vlastně byl už úplně ve finále se svojí partnerkou tehdy. Už spolu taky nejste. A ty vztahy se tam dost skončili mezi všema. Nie iba medzi mnou a mojou partnerkou, k tomu sa možno dostaneme, ale celkovo ty kamarádské vzťahy nevydržali vôbec. Přitom tam jste byli jako super parta. A tam sme boli brutálna partia. Áno, neviem, čím to je, ale je to divné. No vlastne, čo sa týka mňa, tak ja som momentálne len z Lu a Milo. My takí fakt ostali jediní dvaja, s ktorými píšem. Holky, vieš čo, Adri občas niečo, ale to je tak všetko. A Peťa. Ježiš, Peťa. Ty bogis, tak počkej. Ospravedlňujem sa. Peťa je s náma v misce, jo. Takže... Peťa Beničková je akože... Peťa je fakt super. A je strašne super, to som išiel povedať. No. Peťa je fakt srdiečko, takže ešte Peťa. Ale tiež nevydáme sa, chápeš, to je také... Tak v rámci mis je to... V rámci mis sa stretneme, za čo som rád. A samozrejme Peťa má priateľa, tak, takže ja to úplne chápem, ale ako kamarátka super. Vždy, keď sa stretneme na tej mis, tak sme vysmiatí obidvaja. Proste radi sa vidíme, chápeš? Radi sa vidíme, máme si čo povedať. Samozrejme nejaké drby a tak. Ale Peťa super, za mňa paráda. Jo. Já mám s Peťou úplně stejný dojem. My jsme se vlastně znali z Liberce už třeba od nějakých 10-12 a moc jsme se nemuseli a teď v tým nás to úplně spojilo, ne, fakt jako skvělá, takže mám na ní úplně stejný názor. No a jak to je teda s Venice, asi můžeme zmínit. Vy jste od sebe jak dlouho rozejtý? 4 měsíce. Takže jste se rozešli jak dlouho po tom, co jste přišli do reality zpátky? Jak dlouho jste spolu byli takhle? Tak ja ten čas na Love Islande nepočítam. Ja som to hovoril už, keď som bol tam na vile, že ten opravdový vzťah, alebo teda začne až keď ideme von. Keď ideme von, tedy sa začneme spoznávať v tom reálnom svete a tak. A boli sme... Rozišli sme sa rovno po Novom roku, prakticky po Silvestri, ale už samozrejme tie 2 týždne predtým už to bolo... takže dajme toho mesiac a pol iba. Aha, OK. Takže rýchlovka. Tak to ste spolu moc nechodili? To sme spolu vlastne ani nechodili. To ja by som povedal, že to je také randenie, vieš, keď z niekoho... Úprimne, ja to neberem ako vzťah. Ja ho neberem ani ako svoju bývalku. Aha. Ne, je to proste tak, keby sme spolu rok, alebo pol roka. Ale tak byl si zamilovaný? Jo. A jak to volám? Ja to volám, že summer love. Proste to také, že proste niečo spláne a proste si s nej páv a tak. Ale samozrejme, ako čas plynie, tak sa spoznávate viac a už ten plameňok proste klesá a už keď nemáš dôvod ho nejak zase zapáliť, tak proste úplne zhasne a už tým pádom, a chápeš, neviem, ako to mám vysvetliť, ale neberiem ju ako svoju úplne takú plnohodnotnú 100% bývalú priateľku. Mám ju rád skrz to, že máme za sebou dosť dôležitú časť svojho života, či už ona alebo ja prežitú. Predsa len ten Love Island je niečo, na čo budeme spomínať určite do konca života a ona hrá veľkú rolu proste v tom. Predsa len my sme boli non-stop spolu a tak, ale neviem, proste priateľka, chápeš, my nemáme to až toľko za sebou. Dajme tomu, že to je 50%, aj to je veľa. No a teď to máte jak? Protože já se přiznám, asi možná někteří tuší, co tak jako proletělo internetem. Jo. A mě to jako ze strany Venice trošku jako zarazilo. Ale jako chápu. Měla prostě nějaký dojem z toho navnímala. Přišlo mi to takový dost pokrytecký. Ale já jsem na tom tak jisto. Ale já nevím. Jak říkám, já ji vlastně neznám. To mi spíše si řekni ty, jak jste skončili ten vztah, nebo jak to máte teď. Ty vlastne neznáš, ale ona povedala, že si kamoška, tak znáte sa, nebo sa neznáte? Ja som videla 2-krát. Wow. Ja som videla 2-krát vlastne jednou v Duplexu a po druhý ve Flamingu na otevření baru. Ještě vlastně na misce jednou, kde jste byli spolu. Tam se kecali chvilku a tam byla jako fajn. Takže to je známa, to je kamoška. No, známa, jako kecali jsme. Ale tak ona mě dlouhou dobu sledovala, takže já si myslím, že často mají lidi jako hodně mě zakódovanou, že tím, že mě sledují x let, tak si vlastně myslejí, nechce, aby to vyznělo jako blbě, ale že tě vlastně znají. Ale já vlastně o Venice krom toho, že byla v Love Islandu a chodí s tebou a nějaký jako další věci moc jako další toho oni nevím, jo. Takže jako
za kamarády považuji fakt určitě někoho jiného a prostě se známá, no. Ideme troška rough. Tie pádne dôvody, prečo sme sa my rozišli, tie boli povedané a boli proste pekné, dajme tomu, že proste si nerozumieme, nerozumieme si, neklape to mezi nami. Čo tak jste řekl i mě tehdy. Tak jsem to řekl, já jsem to hovoril každému. No takhle jsme se o tom bavili všichni v Egyptě, když jsme se tě ptali, že jak to prostě Áno. Tak si nám řekl, že jo, jsme kámoši, všechno v pohodě. Áno. A vlastne aj to tak je, že proste ostali sme nejakí kamaráti, však ja sa nemám prečo na ňu hnevať, ale vlastne aj mám. Lenže ja som taký človek, že ja nerad vyhľadávam tie hádky, alebo teda nerad končím veci, alebo vzťahy rozhádania, alebo nechcem páliť tie mosty. Ale tých pádnych dôvodov bolo u nás, boli úplne iné. Než to, dôvody, co bolo řečený veřejne. Aha. Áno, boli iné. Ale chcel som si nechať iba pre seba, alebo mali ostať iba medzi nami, medzi mnou a Venice, skrz nejaký rešpekt, ktorý ja voči nej mám a nemám vôbec dôvod to nejak vyťahovať, alebo tak, aby som jej neublížil, alebo tak. No ešte raz, aby som dal na pravú mieru. Napríklad, samozrejme, všetci sme momentálne na Instagrame, máme veľké profily a tak a máme neskutočnú moc proste toho publika. A ja svoj profil na Instagrame chcem hlavne mieriť alebo krmiť tým proste ja ako športovec hlavne držať sa to nejaké tej inšpirácie pre mladých a tak a proste športový content a jedno s druhým, ale absolútne som nechcel pridávať svoj osobný život na sociálne siete. To proste u mňa ostáva za zatvorenými dverami a to sa isté týka aj Venice. Čiže tie veci som nechcel absolútne vyťahovať a hlavne som nechcel ublížiť, aj keď som mohol byť sviňa a kľudne s tým von. Ale čo by som z toho mal? Bol by som možno za nejakého chudáčika a to je tak všetko. A to ja potrebujem, nepotrebujem za nejakého chudáka, koho ojebala. Takže... Ojebala? Jo. Ako by som povedal... Ty vole, dobre. Ja sa troška potím. Takto to poviem. Ona tými vyjadrením, ktoré dala von, si asi neuvedomovala alebo neuvedomuje tie veci, ktoré ja mám na ňu. Takže nechápem vôbec tu je drzosť alebo tu je opovážlivosť, že to vôbec niečo také dala vonku na moju adresu. Já tě zastavím. Tady to je, ale přesně dělají lidi. Teď jako tohle není podcast, kde se budeme opírat do svých bejvalek, jo, ale tady to přesně... Někteří lidi jsou si strašně jistí tím, že s kým chodili a že to nejsou lidi, kteří by dávali něco veřejně ven a jsou si tak jistí, že jedou a vůbec si neuvědomujou. A to přesně se stalo teď vlastně s Barčou, s mojí ex. Že ona prostě má potřebu se neustále k něčemu vyjadřovat, protože ví, že já to nemám zapotřebí a že to neudělám. Ale občas ti to možná může bouchnout, že jo? Jo, akože vo mne to... trošku přijde, že se děje jako ja, akože vo mne to trošku vrie a veľmi rád by som to vykričal, ale nechcem zase akože byť až taký zmrd, ale proste sere ma, nebudem klamať, strašne ma sere aj jej momentálnymi nejakými momentami, ktoré robí. Napríklad mali sme teraz Majales minulý víkend, alebo neviem, kedy to vyjde von, ale bol to... A bol som tam ja, bola tam ona, prisahám, prešla 3-krát popred mňa. Proste mňa neexistuje, že... Ja som mi tam taky potkala. No. Neexistuje, že mňa prehľadneš. Proste mám skoro 2 metre, potetovaný, neviem, aký typek. Neexistuje, že ma neuvidíš. 3-krát okolo mňa prešla, ani sa na mňa nepozerala. A ja som sa na ňu pozeral reálne, že sa pristaví. A vy sa nezdravíte? Ja sa zdravím. Ja som sa išiel pozdraviť, ale ona sa chápeš? A vravím si, že ty... OK. A takže toto zase prihlialo do toho môjho... Prečo, Adam, nehovoríš? Tak my jsme se teda s Bárou aspoň pozdravili. No. Jakože samozřejmě je to vždycky trapný po rozhodu, ale prostě aspoň slušnost se pozdravit. No. Takže mám na ňu dosť ťažké srdce a je tam veľa dôvodov, ktoré... Preto mám trošku problém to hovoriť, lebo reálne jej to fakt môže ublížiť. Jej to strašne môže ublížiť, keď to dám vonka. Strašne zajímá. Ale hlavne aj z toho pohľadu, ty si pozeral ten Love Island, vieš? Jo, jako ne úplně každý díl. A úprimne sa ťa spýtam, podľa teba sa ona chovala ku mne pekne? Ako... Kdo sama bych to soudila za prvý? No, tak já jsem divák. Dobře, tak jako divák... Ona sa ku mne chovala strašne. Ako úprimne. Ja som tam prežíval pri nej. Ako proč si s ní byl? Totálny ja neviem. Prečo som s ňou bol? Mal som si zobrať Peťu. To je pravda. Proč si nebyl s Peťou?
Nevím, prostě teraz, keď sa ne, a všetko sa stalo asi jako malo. Ale... Já jsem si všimla třeba u Veny z toho, že ona hodně jako asi overthinkinguje a dělá hodně scény. Ale nevím, jak moc se to třeba dělo a nebylo to na kamerách, ale i tam už mi to přišlo hodně. Ale já jsem neviděla každý díl. A tak ty jsi takový flagmouš, mi přijde, takže to furt tak jako brá. Jo, ale flagmouš, ale bol som aj na pokraji, nebudem klamať, akože mňa ona dostávala do veľkých psychických nervov nejakých, proste fakt som tam už bol na pokraji nejakého vybuchnutia a tak, takže vlastne chcem sa k tomu dostať, že už len, ona sa sama už len na tom Love Island nechovala ku mne pekne a tak, a teraz keď sme vyšli vonku, tak ešte dáva takéto veci a popri tom tie veci, ktoré ona má na rováši, však dobre, poďme sa k tomu, ja viem, že to chceš vedieť, tie pádne dôvody. A myslím si, že i naši sledující to chtějí vědět. Prostě můj podcast má auru, že tady všichni řeknou vždycky všechno. No, do prdele. A už jsem to, už není cesty zpět. Není. A tak počkej, co je tak hrozný, že to nemůžeš říct? Co na ní máš, že to nemůžeš říct? Tak dajme prvú vec von, ktorá je taká najhoršia. A nechápem, ako sa ona vôbec dostala na Love Island. Tam sú nejaké pravidlá, podľa ktorých ktoré musíš dodržať, alebo ktoré musíš mať, aby sa mohol zúčastniť toho Love Islandu. A jedna z tých pravidel je, nemôžeš byť vydatý. Ona je vydatá. Ona to má v pase. Vydatá. To sa dozvedel na úplnom konci. Takže si zober, že príklad, ja vyhrám Love Island s ňou. Vidíme von. Ona tady má manžela. Ona je vydatá. No. Naše stříhačka Bára. A ty jsi to věděl? Jakoby ona ti to řekla? Ona mi to řekla, ale Ale asi to nikdo neví, že? Protože oni podle mě to jako asi není jako... Nebo ví to jakoby její blízký? Asi jo, ne? Nevím. Některý jo. Některý ne. Či Venice má manžela? Jo, je tam taká story za tým, behind it. Ale tu asi nebudeme. Stačí, že je vydatá. Či chceš vědět tu story? Já nevím. Můžeme jí říct. Jakoby já vůbec nevím, kde ona by přišla k manželovi, když není nikde vo Vietnamu. Manželka za love. Manželka za peniaze. Doneste mi bratranca do Česka. Takže ona hovorí niečo na mňa a ona ojebala prakticky. Asi dobre, že chápeš? Povie niečo takéto. Dobre, toto bol jeden dôvod, a ešte mám ďalších milión. Proste. Pokračujem. No a ona napríklad, keď sa toto celé udialo s tou kauzou, ona mne napríklad povedala, že Adam, že ty naháňaš čísla. Že naháňam čísla, vieš? Jako na mne? Jo, že na tebe si naháňam čísla. Že keby si ja naháňam čísla, že koľko je po tej kauze? Mesiac alebo tak? Tak sa k tomu vyjadrujem nejak. Vieš, že proste ja som sa nevyjadril ani raz. Mě hlavně zajímalo, jak to jako vzniklo. Nás nikdo nikde jako... Já vůbec... Nechápem asi stačí to, že jsme byli prostě v tom Egyptě, nebo já nevím. Jo. A ona mi povedala, že ja si naháňam čísla. Keby si naháňam čísla, tak sa k tomu nejak vyjadrím, postavím, dávam nejaké storička, neviem čo. Ani raz som sa nevyjadril. A ona mi hovorí niečo o číslach. Dievča, ktoré 2 roky fejkovalo vzťah s jedným youtuberom, že sú couple, predsa len couple majú úplne iné videnia, úplne iné čísla. A tak 2 roky fejkovala vzťah kvôli čísla. S někým v Čechách? Jo. S kým? Vůbec nevím. Ty nepoznáš prostě Venice, já to chápem. Já ji vůbec neznám. Já taky ne, já jsem za to... Tým, že som žil v Austrálii 7 rokov, ja absolútne nepoznám. Ja neviem, kto si ty. Ja už teraz viem, ale Biasol, pre mňa Veronika Biasol, účastníčka Miss Czech Republic, blablabla. Ja som nevedel tvoj background, nevedel som, že si až taká známa, nevedel som proste, že čo si robila, blablabla. A to sú vlastne všetci ľudia z Českej republiky, z českej scény, takisto aj slovenskej. Málo koho som poznal, čo sa týka, samozrejme, žijeme v tom influenskom svete a tak, každý má nejaký niečím, či sa preslávil, alebo tak. A ja nepoznám však, ja som ani teba nepoznal, a už teraz viem samozrejme, že si ryba veľká. A Venice má tiež nejaký background, ona už išla na Love Island s nejakými číslami, nejakými 40k. Ja som znala z TikToku. No, a ona sa to nejakým štýlom musela tiež vybudovať s niečím a ona mala priateľa 2 roky
A tak asi nemusíme říkat, koho to bylo asi nechcem spomenúť, lebo to asi nepotrebuje, ale čo sa týka tak áno, ona mne hovorí niečo za čísla a ona fejkovala 2 roky vzťah, klamala proste publikum, aby si naháňala čísla a ona mne hovorí, že ja naháňam čísla na tebe. Chápeš? Nice. No. A teraz dostaneme sa k ďalšej veci. Ona sa na tvoju adresu vyjadrila, kamarátky si toto nerobia a neviem čo. Ona nejakým štýlom proste chcela povýšiť, alebo teda vyzvihnúť to kamarátstvo, že aké je dôležité, alebo tak nejak. Mně se všichni ptají, jestli se kamarádí. No, ale Mě to je úplně trapný, jakoby. Já vůbec nechápu, z čeho celý tady to vzniklo a ještě proč je do toho přidaná nějaká takováhle věc, jakože. Jo. Jako to, že jsou kluci kamarádek pase, tak jako to, nahledně na to, že to bylo v době, kdy jsme byli s Bárou rozejtý asi tak, já nevím, týden, jako jo. Takže ako ja to chápu. Já vůbec nechápu, jako... Ona si privlastňuje nejaké to, ako by som povedal, proste trepe kokotiny. A teraz sa chcem vlastne dostať k tomu, čo ti chcem povedať. Momentálne sa rieši dosť, alebo teda mi píšu účastníci Love Island, ktorí boli s nami. Začalo to Luom. Lu mi napísal predvčerom z ničoho nič. Venice ma unfollowla. A že, že proč asi? A on že, možno, že tým, že felím s tebou, že som tvoj kamoš. A on že OK, dáva zmysel. 3 hodiny na to, 4 hodiny na to, mi píše Rachel. Že Venice mi dala unfollow. A že ty vole, tak to už asi niečo bude, vieš. A Rachel mi píše, ale ja sa jej opýtam na to. Napísala jej a potom mi odpísala Rachel, že jej odpovedala, že chce tam mať ľudí iba, ktorí tvoria nejaký jej content, alebo teda niečo také s takým istým. A že OK. If you want it, a že dobre, Rachel. Potom mi to povie na druhý deň Adri, ktorá bola jej nejlepší kamarádka. Najlepšia kámoška. Adri o ní mluvila hrozne hezky, no. Tiež asi netvorí jej content, ale vlastne pointa, čo ti chcem povedať, je, čo sa ona proste obúva do toho slovička kamarát, alebo teda... Spíš proč používa slovo ako hodnoty. Hodnoty a morálka, hodnoty a takéto veci. Chápeš, čo chcem povedať? Ona toto používa a pozri sa na ňu, aká je ona. Chápeš? A viem dobre, že aj ľudia z toho mimo Instagramového sveta, čo sú jej blízke kamarátky, tiež nie sú absolútne s ňou spokojní ako s kamarátkou, absolútne. A tak to nemusíme vytahovať, ale akože to je masakr. Nie, ale sere si do huby, proste reálne si sere do huby a proste vyťahuje veci, ktoré by mala robiť nejak, ale robí ich úplne inak. Chápeš? To by to trošku bouchlo, viď? Buchlo, jasné. A ještě ti povím další důvody, jak chceš tam. No spíš mi řekni, proč jste se teda rozešli, jestli to nebyl ten důvod, co jste napsali, tak proč jste se rozešli? Tých dôvodov bolo z mojej strany dosť veľa. Ona ako napríklad žena domáca, absolútne. Ja nechcem mať... Ty chceš prostě nechcem jako mať otroka doma. Gazdinku doma? Nechcem, ale čo je too much. Proste ona, aby som ja urobil raňajky, obed a neviem čo. Chápe, čo? To proste neschopnosť. A kolik je Venice? 28. OK. Neschopnosť. Potom ďalšia vec je, ešte sa vrátim k tomu Love Islandu. Ona mesiac predtým, ako išla na Love Island, ešte stále bývali. Čo som sa tiež dozvedel potom, ako sme vyšli von. Ako môže u teba bývali, keď ty ideš na Love Island? Vieš, to není vec, čo... A tak to môže byť nejaký ako veci, stihování, víš co, tak... Ten Love Island ty riešiš reálne pol roka minimálne predtým, ako tam ideš. Chápeš, čo chcem povedať? Okay. To není tak, že ty sa prihlásiš prihlásiš a ty na to ideš na Love Island. Já jsem právě myslela, že je to fakt docela jako, že tě povolá. To sa rieši dosť. Počkej, a Venice tam vlastně byla od začátku, že ona byla jako... Jo, úplne od začátku. Okay. Nebyla bombshell, že by tam přišla prostě. Okay. Nebyla. To chápeš, takže... Tak to s tím bývalým, víš, co môžeš môže proste... To môže byť, áno, akože diskutabilné, ale aj tak, what the fuck, ty proste sa hlásíš do súťaže lásky nejakej, alebo neviem, čo to je. Samozrejme, veľa ľudí tam nejde skrz to, čo sme sa už bavili. Teď som chtěla říct. Ale aj tak proste už z toho morálneho hľadiska a neviem, proste... Ja si myslím, že málo kdo tam jde vážne kvôli tomu, že si chce nájsť lásku. Málo kdo, určite. Niekto sa nájde, ale veľa ľudí ju tam nájde. Zoberieme si Honza Paulina, krásny pár. A tiež Honzu našli na party. Proste, tú story mi hovoril jeho
oslovili na party nejakej, proste na nejakom festiáku, že či nechceš na Love Island. A on opýta, jasne, poďme na to, chápeš? Takže, ale nakoniec to je krásna láska, vieš, takže pekná story, ale samozrejme to o tom nejdeme kecať. Takže Venice ešte raz. Proč jste se rozešli? Kvůli čemu jste se teda rozešli, když to nebylo tak v dobrém, jak jsi říkal, to mě zajímá. Takže samozrejme, ako gazina neúspela. Bola jedna noc. To bol taký najväčší impuls u mňa. Aha. A sklamanie, impuls. Pred tým Silvestrem. Už sa to tak či tak vo mne dosť kopilo nejakými maličkosťami, ale bola jedna veľká vec, ktorá sa stala. Jeden večer prišla domov opýta, to bol večer, to už bola noc, o 2:00, 3:00, ja som bol doma. Lahla si vedľa mňa a ešte sa hrala na telefóne, ale zaspala, usnula a nechala si ten telefón otvorený a do toho jej zvonil a volal jej bývalý, ktorého som už nejakým štýlom spomenul. Volal jej bývalý o 2:00 v noci a prečo ti kurva volá tvoj bývalý o 2:00 v noci? Chápeš? Tohle je lepší a lepší. Pojďme na další téma. Tyva, já jsem z toho úplně rozuzená teďko. Mně se triasol hlas to byla jako nálož tohleto. Snad nebude ta téma další. Nečekala jsem to upřímně, abych ti řekla pravdu. Pojďme na příjemnější notu. Co nějaký tvoje jiný vztahy? A Love Island, život před Love Islandem v Austrálii. To mě zajímá, protože ty jsi vlastně odešel z Austrálie kvůli Love Islandu. Asi jsi tam měl nějaký život. Jo. Nie nejaký, mal som tam už kompletný rozbehnutý život, dá sa povedať. Či už pracovne zabývaný a predsa len 7 rokov to je strašne dlhá doba. Takže čo chceš vedieť? Vzťahy? No, tak asi jsi tam měl nějaký vztah, ne? Nebo... Jo, tak taký najvážnejší. Tak ty si asi ženatý nebyl, že jo, hádám. Ne. Dobrý. Chceš, že môj pas? Inak vy máte naozaj v pase, proste, že vydaté. My to nemáme Slováci. Alebo máme? Neviem. Dobre, to je už jedno. Naspäť k tej Austrálii. Mal som tam jeden vážny, dlhý. Čo je dlhý? Mal som tam jeden vážny vzťah ona bola Španielka, volala sa Elena. Krásny. Ako mluvíš španielsky? Vlastne kvôli nej som sa začal učiť po španielsky, s ňou to začalo a chytil ma strašne ten jazyk a dodnes sa ho ešte učí. Stále to není tip-top, ale baví ma neskutočne ten jazyk. Počúvam pesničky, proste Bad Bunny je môj proste spevák number one a na aspekte Elene, boli sme spolu, dá sa povedať, že 2 roky, ale zlyhalo to, alebo teda skolabovalo to na korone, čo je dosť smutný príbeh, ale dosť taký pre mňa aj filmový, keďže ona ako človek ma prekopala, alebo teda zmenila. My keď sme sa spoznali, tak som mal 24 rokov, vtedy som žil dosť taký ako by som povedal, bol som taký spratek, alebo ako to poviete, viete, že proste ten život, všetko sa točilo okolo party, proste nemal som usporiadaný život, čo sa týkalo práce, peňazí, všetko som vždy rozbil, čo som zarobil, to som rozbil a proste život som bral nejak na ľahkú váhu a ona mi tak otvorila oči vo všetkom. Adam, že proste takto nemôžeš fungovať. Samozrejme, zabávať sa je správne, ale ty musíš mať nejaký smer, musíš si aj peniaze odkladať, musíš proste sa sústrediť, lebo ani nevieš jak a budeš mať 30, jak dneska a proste, že ty vole, čo som robil. Takže v takýchto nejakých veciach ma prekopala, za čo si ju neskutočne vážim a mali sme krásny vzťah a skolaboval prakticky na korone. Tým, že ona bola v nesprávny čas na nesprávnom mieste, keď korona začala v roku 2020, tak ona bola akurát tedy v Španielsku. Bola pozrieť rodinu a mala ešte aj nejaké skúšky zo školy, keďže ona študovala tiež externe v Španielsku a tak. A všetci dobre vieme, aké to bolo na tom úplnom začiatku korony. To bol proste masaker. Zrazu sa všetko zatvorilo, všetky letiská, lietadla nelietali, nevedel si cestovať absolútne. A ja som bol v Austrálii, v Sydney, ona bola v Španielsku. Ale nejakým štýlom sme to živili. Ak si dobre pamätáš, tak ten začiatok bol taký, že nikto nič nevedel. Vieš, oni nám povedali, že 2 týždne budú zavreté letiská, alebo teda hranice, potom mesiac a tak. Takže my sme žili v nejakom takom otázniku a presne my keď sme spolu aj volali, tak to bolo takým štýlom, že dobre, však keď povedať mesiac, tak mesiac ešte vydržíme. Jasne, furt čekáš. Ale čím
dlhšie plynul čas, tak tie proste veci sa nedávali do poriadku, ale práve, že to bol úplný opak. Bolo to čím ďalej tým horšie a horšie, väčšie čísla, tak? A my sme si pomaličky začali uvedomovať, že aha, pravdepodobne... Ste sa sebou vlastne vôbec nemohli. Si zober, že máš človeka, ktorého miluješ neskutočne a ty sa k nemu nevieš dostať žiadnym možným spôsobom. Ja keby mám všetky peniaze sveta, keby mám všetku moc sveta, ja som nebol... Mne sa proste nedalo dostať z tej Austrálie do... Ja som napríklad aj povedal, že ja som bol tak zalúbený, no nie, akože my sme sa mali fakt radi, že proste mne je jedno, ja odídem z Austrálie, ja idem za tebou. Ale ako? Chápeš, keby som aspoň, že v Európe... Ale chápeš, keby som aspoň v Európe, alebo aj v Ázii, tak kurník sadnem do auta a idem proste 10 dní do Španielska, ale z Austrálie ty musíš letieť, to sa nedá. Takže si zober, že... To je hrozný. To je fakt na film. To je na film a ja ti to hovorím iba tak v nejakej skratke, ale tam bolo strašne veľa vecí ešte, čo tak predchádzalo tomu. Ešte my sme predtým spolu precestovali Áziu, nie celú, ale proste 2 mesiace sme boli v Ázii a ja som dokonca zobral ku nám na Slovensko a ukázal som jej tak tieto naše mestá, proste ona vždy chcela vidieť Budapešť, boli sme aj v Prahe, Viedeň a tak, pre ňu to bolo wow, predsa len naše mesta sú dosť také historické a krásne budovy a tak a ja som ho odviezol vtedy na letisko do Viedne a s tým, že vidíme sa v Sydney za 2 mesiace, príklad, lebo ona mala tie skúšky a išla pozrieť rodinu a chcela stráviť hlavne Vianoce s rodinou. Takže ja som mu vo Viedne dal pusu, vidíme sa o 2 mesiace, čo OK, je to proste nejaký čas, ale nie je to nič hrozné. A ona odletela do Viedne, ja som odletel do Sydney, medzi tým začala korona a ona sa nestihla vrátiť proste na čas do Sydney a už teraz sa dostávame naspäť k tej story a už keď bola korona, tak proste tie veci sa nedávali dokopy absolútne. My sme boli pol roka iba cez telefón v kontakte, ale už ako plynul čas. Ak si dobre pamätáš, Taliansko, Španielsko bolo na tom najhoršie v tej dobe. Áno. Ona bola fakt, že 4 mesiace zatvorená na byte u seba. Je už rávalo z toho. My už sme mali po nejakej dobe, alebo teda už, my sme boli asi fakt nejaký pol rok spolu v nejakom kontakte, aspoň cez telefón alebo tak, ale naše rozhovory boli už také vyhrotené. Už sme boli tak psychicky na dne, ja nešťastný, ona nešťastná, ona ešte k tomu ešte zavretá, no iba na byte. My sme fakt zvihli telefón a ste sa povadili. Povadili, ale takým štýlom, že proste plač. Proste z toho zúfalstva nejakého. No, ako bolo to, akože ja som silný v hlave, ale toto ma položilo, nebudem klamať. To som bol... Neplačeš. Ne, něco mám v oku, ale tohle je fakt smutný. Jakože ještě když s tím člověkem se jako nerozjedete prostě nějak jako ve zlém. A k tomu som sa chcel vlastne dostať, že musíš si uvedomiť tú situáciu, že ja som sa s ňou potom pol roku už sme si povedali, dobre, proste nemá to zmysel a nebudeme trápiť jeden druhého. Musíme sa proste rozísť, lebo sa nevieme k sebe dostať. Na dálku, vy ste sa nevideli ani po tom půl roce. Ne. Videli ste sa od tej doby? Videli, to ti môžem tiež povedať, ak chceš. Teraz venujeme Elene teraz troška čas, ale ona nám nebude aj tak rozumieť, takže je to jedno. Potom pol roku sme sa rozišli, ale ty si musíš uvedomiť tú situáciu, že ty keď sa s niekým rozídeš, tak sa rozídeš kvôli nejakému dôvodu, že proste si spolu buď nerozumiete, alebo ťa podviedol, alebo ťa podviedla, alebo proste niečo sa stalo, nejaký dôvod, ale medzi nami nebol dôvod. Medzi nami, že prečo sa rozchádzame? Preto, lebo sa nevieme k sebe dostať, chápeš? Čo je crazy, proste celá tá story je crazy. A takže ja som sa rozišiel s človekom, ktorého som zbožňoval najviac na svete, skrz to, že som sa k nemu nevedel dostať a to som nechápal. Ja som normálne ležal v posteli, koľkokrát keď som išiel spať a som kúkal proste na strop alebo do vesmíru som kúkal, že čo sa to kurva stalo. Že prečo ja, čo celý život proste som nejakým štýlom sám a konečne nájdem človeka, ktorého mám strašne rád a proste toto skade prišla tá korona? To som si ja hovoril, že čo to je tá korona? Prečo je tu teraz? Chápeš? Prečo neprišla, vieš, proste milión otázok som mal, ktoré nevieš zodpovedať. A když ste sa videli znova? No a teraz sa dostávame k tomu. My sme sa videli prakticky 3 roky potom, 3,5 roka potom. Vlastne ja som ju videl naposledy v roku 2019 a videli sme sa v 2022 v Austrálii zase v Sydney. To bolo vlastne, počkaj, vieš ako to bolo? My sme proste prerušili kontakt, ona si medzi tým už aj našla aj druhého priateľa po nejakom roku a tak a to bola
brutálna halus, to ja nezabudnem. A ona to dokonca nevedela, ona zabudla na moje narodiny. Ja som slávil svoje narodiny 22. októbra a zrazu mi príde správa od Eleny počas party mojej, proste narodinové party a že proste po 2 rokoch mi poslala správu, že úplne si sfoukal svíčky na dortu a že čo sa deje. A ona mi, že ahoj Adam, že prídem do Sydney o 2 mesiace, že potreboval by som, že ak by si bol taký milý, vedel by si mi pomôcť nejakými vecami, ktoré potrebujem vyriešiť. Ty si tam, tak proste pre teba to bude jednoduchšie, čo sa týka bytu, zariadia a tak. A som odpísal, jasné, že není problém a tak. Ale ona nevedela, že má národky. Ja som myslel, že mi prišla správa od nej, že na národky, vieš, že všetko najlepšie, happy birthday, whatever, ale nebolo to tak. A ja som mi to potom aj povedal, keď prišla, že vieš o tom, že si mi poslala správu na môj národku. Ona, že nemyslíš vážne, tak to je v prdeli, vieš. Takže taká rýchla iba story, ale som s tým pomohol, samozrejme, našli sme byt a tak. A potom už keď mala priletieť o 2 mesiace alebo 3, to už není podstatné, tak dokonca ja som sa aj potom, ona chcela prísť taxíkom ako z letiska na ten byt, že Elena neblázni, ja pre teba prídem. A ty vole, tá cesta v aute na letisko, čo sa mne dialo, že aký som bol nervózny. Ja som nevedel som, že čo očakávať od toho, lebo samozrejme tým časom tá láska zmizla, alebo teda všetky tie city proste vyprchalo to. My sme sa nevedeli 3,5 roka. Jasne. Medzi tým sa udiali nejaké veci. Je to strašne dlhá doba, ale aj tak to vo mne nejakým štýlom ja z toho mám radosť, ako to musel byť ty radosť. Jo, ale chápeš, trošku som sa bál, by som povedal, že keď ju uvidím na tom letisku, že sa to celé vráti. Ale čo som nechcel, aby sa vrátilo, lebo ona už mala toho priateľa a tak, ona už zabehnutá, takže nechcel som, aby som sa nejakým štýlom ja trápil, kebyže náhodou, vieš, niečo. A takže tá cesta na letisko bola fakt dosť... Bol som nervózny, ani neviem popísať, čo som cítil a prišla, sadla do auta, proste situácia weird as fuck. Nevedeli sme ani obidva, čo máme povedať, proste rozprávali sme iba kvôli tomu, aby nebola proste divná atmosféra v aute a tak, donesol som ju na byt a ešte som tam posedel nejak pol hodinu, niečo sme pokecali, ale samozrejme ona bola rozbitá z letu a tak sme sa dohodli sme sa, že pôjdeme na spoločnú večeru o 2-3 dní, keď sa troška už zabýva a tak. A to sa aj stalo, išli sme na veču a prisahám, my sme tam boli 5 alebo 6 hodín na tej večeri. Už sme sa tak nejakým štýlom a sme sa rozkecali a strašne veľa vecí sme si potrebovali jeden druhému povedať. Mali sme neskutočne veľa otázok, proste za tých veľa rokov, že čo ty a neviem čo, ktoré mňa ťažili, ale aj ju a fakt nám to trvalo 5-6 hodín, keď sme sa vykecali jeden druhému, ale prisahám, keď som išiel domov po tej večeri, tak dobre, ako som sa ja cítil, mne spadol taký kameň zo srdca, fakt sme si povedali také veci, ktoré boli pre nás obidvoch neskutočne dôležité. Takže zo mňa padol neskutočný kameň zo srdca, ale otázku, ktorú mi chceš možno že položiť, už to tam nebolo medzi nami, alebo teda nebolo. Absolútne sa nevrátilo to, čo som sa bál, že proste nejaké city a tak, proste vyprchalo to. Už to nebolo ono. Stále krásna, stále pre mňa veľmi dôležitý človek v mojom živote, predsa len mi otvorila oči, ako som už spomenul, a proste ešte nejaké veci okolo toho, ale z toho citového hľadiska absolútne nič, ani len náznak. Za čo som bol rád. To chápu, tak třeba půl roku je docela dlouhá doba. Ale ostala vtedy 3 mesiace, prakticky celé leto ostala v Austrálii, v Sydney a vydali sme sa non-stop, išli sme aj na pláž, išli sme sa nájsť a tak, ale fakt, že iba v kamarátskom múde, za čo som strašne rád. Dodnes sme v kontakte, dodnes mi napíše niečo a ona má stále toho priateľa, futbalistu, by the way. Ty si vlastne hral fotbal, to som zapomněla zmínit, jsi vlastne futbalista. No, bývalý futbalista, to môžeme tiež ešte nejak prebrať, ale tak rýchla story, nebola rýchla, ale tak to bola Elena. A to byla love story, to jsem ráda, že jsi slyšela celý. No a vlastně ještě teda, co jsi dělal v Austrálii, jakoby... Pracovne? No, pracovně. Tak prvý rok som dělal všechno, to vyznie, že som robil, natáčal nejaký... ne, tým, že ja som prišiel do Austrálie s veľmi slabou angličtinou, takže nemal som až tak na výber, čo sa týkalo... Proč si šel do Austrálie? Ja ti do to vždycky tak skočím, jo? Proč na Austrálie? Čo? Bolo to spontánne rozhodnutie, bolo to skôr proste nápad mojho kamoša, ale ja som hneď bral, že ideme. Ale ja som vždy som mal taký sen naučiť sa dobre po anglicky
na hovorovej, proste profesionálnej úrovni, keď to mal tak povedať. Plus Austrália ako krajina, proste extrém. Takže pôvodný plán bol ísť do Austrálie na rok, možno rok a pol, naučiť sa angličtinu, pocestovať krajinu a ísť naspäť domov. Z roku sa stalo 7 rokov, takže to bol ten dôvod, vlastne dôvod. No a teraz, čo som robil v Austrálii, prvý rok som robil buracie práce. Proste maloval som, v kuchyni som robil kitchen help, proste neskutočne, ale ja som za to rád, lebo som si vyskúšal proste roboty všetkého možného druhu, proste som bol zašpinený, zadrbaný, proste smrdel som z kuchyne, robil som 12 nohy ma boleli, proste do toho som chodil do školy, pozor, ja som študoval v Austrálii. Takže máš školu v Austrálii? Ja som vyštudoval aj English College a potom Mercury College, čo je vlastne Marketing and Communication, to mám ako keby bakalára vyštudovaného v Austrálii, Sydney, čo je dosť také, že pochlubím sa, prečo ne? Dobrý. A medzi tým, samozrejme medzi tou školou som musel aj pracovať, čo bolo proste náročné časovo aj fyzické energie, čo sa týka energie, tak do toho športoval, ale proste vybudovalo ma to teraz do nejakého proste života s disciplínou a tak, takže za to som iba moc rád, ale tie práce, prvý rok som robil všetko možné, čo som ti spomenul, ale potom už posledných 5 rokov som robil v stavebníctve, my sme dizajnovali kancelárie po celom Sydney. Nejaká firma otvárala nové kancelárske priestory, my sme prišli nás si objednali, my sme prišli do priestoru, ktorý bol úplne prázdny, nebolo tam nič a my sme prakticky ten priestor celý pripravili, setupovali a my sme prišli ráno, bolo to prázdne, odišli sme večer a mohol si začať pracovať. Takže to bola naša práca. Úplne na začiatku som začínal ako obyčajný inštalatér, setupoval som to stoly jedno s druhým, ale časom som už proste išiel vyššie a až som bol supervisor a dokonca som mal svoju vlastnú živnosť, alebo teda kompanii a mal som svoj tím chalanov, ktorí chodili a brali sme proste joby a chodili proste so mnou a tak, takže dobrá robota, nebudem klamať, bolo to dobrá robota, dobre zaplatená robota, vlastne v Sydney je všetko dobre zaplatené. Takže dobrý život, nebudem klamať. A tam ten životní standard je úplne niekde iné, ne? Niekde úplne iné, ako tam sú proste peniaze na zemi, treba iba ich zobrať zo zeme. A nemalé peniaze. Takže... Vrátil by ses? Úprimne jo. Tak teď jsi tady jak dlouho? Už rok, ne? Ne. Či jak dlouho to je tak ja počítam čas od Love Islandu, ako sme prišli, a to je pol roka teraz. Jo. Presný pol rok. Před rokem ti přišla ta nabídka touhle dobou. Tak cca. To jsi byl ještě v Austrálii. Jo. Takže půl roku jsi tady. A tady vlastně, ty se teď koncenuješ asi influencering, že jo, děláš? Áno. Tak u mňa keď som vlastne vyšiel z Love Islandu, veľa ľudí zapýtalo nejaký príjem a tak, samozrejme mne ešte donedávna, alebo ešte aj stále idú ešte nejaké projekty z Austrálie. Takže to je taký hlavný príjem a samozrejme ten Instagram vybuchol, takže stále sa objavia nejaké dobré spolupráce, ktoré tiež vylášajú celkom fajn peniaze, takže toto k tomu a teraz momentálne začali sme robiť teda na úplnom začiatku. Proste ja som nikdy nebol fanúšik, nikdy som nechcel robiť nejaký taký typický coaching, proste trénerovať a tak, ale samozrejme žijeme v digitálnej dobe, kde vieš seliť veci aj digitálnou formou a tak a dostávame sa teraz tomu online coachingu, takže tomuto teraz momentálne venujem taký svoj najviac čas. Ty si sportovec, tak proč ne vlastne akoby profesionální, že jo? Áno, však áno, tak práve preto len skúsim to robiť tou online formou, online coachingom. Ja som si vedomý toho, že ešte na Československu to není až tak moc nejak, ako by som povedal, brané, alebo není populárne, ale myslím si, že časom to bude aj tu. Ja to hovorím kvôli tomu, alebo teda chcem to skúsiť kvôli tomu, že proste v Austrálii to je úplne normálne. Ten online coaching, ľudia s tým absolútne nemajú problém. Tuto je to samozrejme trošku ešte diskutabilnejšie a tak. A uvidíme, ako to pôjde. Jednoznačne chce vybudovať v tom svete športu niečo svoje vlastné. No a tím se dostáváme vlastně ke krásnému tématu, co jsme spolu začali řešit už na soustředění Miss. Ještě jsme vlastně neprobrali to Supranational. Vlastně ale ten projekt, který mě u tebe zaujal, je to, že ty bys vlastně taky chtěla dělat svůj podcast. Můžu to tady říct? Môžeš, áno. Tak k tomu...
Tých drbacích podcastov je už dosť, by som povedal. Tam ich je, samozrejme, vždy to bude number one. Proste ľudí ich zaujíma. Tak proste, dělá to čísla, no. Dělá to čísla, proste ten gossiping a ľudia sú proste vždy budú zvedaví, kto s kým a prečo sa rozišli a proste všetko okolo toho. Ale ja zase sa dostávam k tomu, ja ako športovec a ako veľký milovník futbalu by som chcel, alebo teda akurát to riešim, začneme robiť taký športový, zameraný na futbal, podcast a možno, že ešte tam pripojím nejaké MMA. Tých je trošku viacej na Slovensku, ale teda na Slovensku, na Československu. Samozrejme ten Octagon tu proste vybuchol a je tu veľa tých podcastov a tak. Ale ja to milujem tiež, pozerám to, nie iba Octagon, ale aj UFC. Samozrejme u mňa je number one proste vždy futbal. A tých podcastov tu až toľko není, to som si všimol, že není tu až toľko. Možno aj keď nejaké sú, tak ja sa pridám k nim. A uvidím, ako to pôjde celkovo, lebo je to téma, na ktorú strašne rád kecam. Viem o tom hovoriť od rána do večera. Baví ma to sledovať, proste ľudia, ktorí ma sledujú na Instagrame, tak možno si aj všimli, že dosť často pridávam na storyček nejaké futbaly, tak je to možno pre niekoho, že čo to pridáva. Ale proste ja tým žijem celý život, ja ako celoživotný futbalista od svojich 5-6 rokov som vyrastal proste na futbalovom ihrisku a proste hral som aj v Nemecku a tak. Stalo sa zranenia, ktoré sa stalo, že som musel prestať, ale aj tak ma ten futbal stále baví aspoň sledovať. A milujem to analyzovať, milujem sledovať proste tie taktiky a prestupy a neviem čo, všetko okolo toho. Predsa len v svete športu není nič väčšie ako futbal. Je to najväčší biznis, je to najviac sledovaný šport na svete a tak. Takže naspäť k podcastu, vymyslíme podcast a budem trošku a ja kecať tak pravidelnejšie o nejakých veciach, nie o drboch, ale... ale tak tam sa taky dějou jako nějaký, to je taký aktuální dění, jako. Vlastne áno, že prečo nie, však tam tiež môžeme, tam v tom svete futbalu tiež sú proste ľudia, ktorí sú kontroverzní, dajme tomu. Budem si musieť naštudovať trošku viac tú domácu scénu Česku. Musím sa priznať, tu nesledujem až tak moc, čo sa týka futbalu. Ja som skôr to Anglicko, Španielsko, Taliansko, Liga majstrov a teď. Ale keď budem mať dôvod, prečo nie? Vieš? Super. Takže, ktorá kamera? Máte sa na čo tešiť. Máte sa na čo tešiť. Dáme si anketku na závěr. Taká rychlá smrt, takže většinou ideálně třeba říct fakt první, co tě napadne, ale můžeš to trošku rozvíct. OK. No tak jsi připravený. Kdo z československé scény tě nejvíc baví? Veronika Piesio. Ne, řekni opravdu. Československá, koho nejvíc sleduješ? Ty vole, to som nečakal, ale neviem, ja dám zase, dám mojho feláka Vlasto Čepo. Ten je proste... Kdo z československé scény tě nejvíc irituje? Vendula dal. Nech to. To už je všem asi jasný. Někdo ještě jako třeba Bizar, koho bereš jako tady v Československu? To bys asi nesledoval, veď? Úplně ty nesleduješ lidi, ktorí... Vieš čo, nie, ale proste ani ich nepoznám, ale však ten, čo je teraz vlastne, jak sa volá, Tadeáš, alebo tak, čo som zo pár ich videí videl, alebo jak sa volá? Sugar Danny? Daddy, alebo neviem. Sugar Danny. No, tí majú proste přeřízlou papulu až moc a už som videla nejaké narážky na moju adresu a tak a asi toto, nechcú ma stretnúť naživo, lebo tam proste budú padať facky. Tak influencerství nebo podnikání? Podnikání 100%. Peníze nebo fame? Peníze. Co máš na sobě nejradši? Svoj mind. Proste nezlomný. Bulletproof mind. Bulletproof. Tvůj skrytý talent? I don't believe in talent. Tvoje guilty pleasure? Guilty pleasure? Co to? Fúha? Neviem. Sex. OK. Tvoj ultimátní crush? Prečo túto otázku? Teraz musím klamať. Nemusíš klamať. Kde je tvoj crush? To je môj crush? Ariana Grande. Ariana Grande. Blondýny nebo brunety? Brunety. Kočky nebo psy? Psy. Jak by ses popsal 3 slovy?
Tromi slovy. Nebojacný. Proste nebojím sa ničoho. Fakt. Ja nemám strach. Nebojacný, disciplinovaný a trojka. Nenažraný. Kdybys mohl vrátit čas, co bys udělal jinak? Nič. Tvoje nejhezčí vzpomínka? Tých je veľa, ale proste niečo späté z Austráliou, proste nejaký spot, by som povedal. Strašne veľa takých krásnych miest som videl. Neviem, ja som proste milovník cestovania a mňa to strašne naplňa. Vždy, keď niekde idem na nejaké nové miesto a vidím nejaké krásne miesto, tak vtedy fakt, že vo mne sú proste brňavka. Co je nejhezčí místo v Austrálii pro tebe? To bolo miesto, sa to volá Esperance Capella Grant. Keď som prišiel na tú pláž Capella Grant, Esperance, to je vlastne Western Australia dole na juhu. To som ostal paralizovaný. Fakt, že na 10 Poprosíme Barunku Stříhačku, aby nám tam dala nějakou fotku. Neskutočné miesto. A poslední otázka, jak bys chtěla, aby tě lidé vnímali a pamatovali si tě? Dobrom. Asi tak. A ako chceš, aby ste ľudia pamätali? Keď sa spýta niekto, ako chceš, aby ste ľudia pamätali? Tak, že som proste žil dobrý život a že som bol správny. Nechcem, aby si ľudia na mňa spomínali tak, že som bol nejaký had alebo nesprávny, alebo že som robil nejaké dodgy veci. Proste v dobrom. It's a good life. Takový cute face, takže na tebe podle mě. Nevím, kdo by s tebou mohl mít jakoby problém, jakože vždycky se nikdo najde, ale jsi prostě strašně ke všem milej. Mě hrozně překvapilo v tom Egyptě, když jsi byl v prostředí samý holky. Prostě pro tebe asi, ne že neznámý, jasně, že se asi obklupuješ s těma holkama furt, ale přece jenom Mr. Supranational, víš, bylo to takový jako hozený do vody, jako jediný kluk mezi všema finalistkama. Já nevím, to je takový media prostě mezi náma. S každým se zbavil hrozně příjemně, ke všem hrozně vstřícnej, ochotnej, prostě nevím, přišlo mi to hrozně milý. Že to jakoby, nečekala jsem, že takový tak ja som so všetkými, fakt, ja som kamarát s každým, neviem, možno to není úplne to najlepšie, niekedy to je kontraproduktívne v dnešnom svete, či chceš, či nie, je to proste tak, ale ja som fakt s každým kamoš, ja neviem, ja nemám dôvod, vieš, kým mi neublížiš, alebo tak prečo sa mám k tebe chovať jak hovado, vieš, takže, a hlavne nemám rád čávovať. Proste, keď vidím niekto, kto moc čávuje, alebo ako to povedať, že moc machruje, tak to mne to je strašne proti srdci. Prečo? Aha. To ja mám tiež ďalšie také motto, že proste, to mám zase po anglicky, to, ak sa to povie, you are never cool enough to look anyone down on anyone. Takže nikdy nebudeš taký cool, aby sa na niekoho mohol pozerať proste z výšky. Takže to je také moje. A to sa tiež naučil v Austrálii. Naspäť sa dostávam k Austrálii, tam Austrália ma celkovo prekopala aj v tom takom vnímaní. Proste tam sa mi stalo veľakrát, už teraz ideme cez čas, viem, ale to ti chcem povedať. Pohodě. Tam sa mi veľakrát stalo taká situácia, že proste brutálny milionár, proste človek, ktorý mal všetko na svete, sa bavil takým istým štýlom k chudákovi, ktorý nemal nič. Tam si absolútne nepociťoval to, čo pociťuješ tu na Slovensku, alebo teda v Česku, že si niečo viac. Ja som napríklad, my sme mali jedného známeho takého kamaráta, s ktorým sme strašne veľa felili non-stop a ja som sa po nejakej dobe, po nejakých mesiacoch dozvedel, že on je z neskutočne bohatej rodiny, že ten chlapec nemusí nič v živote, on nemusí ani pohnúť prstom a ten chalan sa s nami bavil, proste absolútne nedal pocítiť na sebe a my sme popri tom boli pre neho, mňa a moja partia imigrantov, ktorí prišli do Austrálie. Či chceš, či nie, vždy budeš imigrant a vždy budeš nejakým štýlom. Absolútne nám to nedal pocítiť. A takýchto situácií, takýchto ľudí som spoznal neurokom proste v tej Austrálii. A to je moto proste, alebo teda to je nejaká mentalita, ktorou sa chcem ja riadiť, alebo teda ktorou som nasiakol v tej Austrálii a nemeniť ju meniť. Takže naspäť k tomu, proste kamarát, prečo sa, vieš? Super. Tak by to mělo být a to si udrž, to je strašně super vlastnost a bohužel teda málo kdo ji dneska má už. Asi tak. Súhlasím. Moc děkuju za hrozně příjemný talk. Ty super, fakt. Ja ďakujem za pozvanie. Máš to ešte raz krásne. Děkuju. A dúfam, sa ti bude dariť ďalej podcast. Ty ich nerobíš tak často, že? No teďka bude 4. série už zase často, takže jsme to spolu odstartovali. 4. séria. Dobre. Ještě jednou děkuji, že jsi přišel a přeju hodně štěstí. Vy jste super, než? Ty taky.
ty taky, hodně štěstí. Ne, ďakujem ešte raz. Mějte se, ahoj. Ahojte. A ona si nechala ten telefon otvorený. Trošku sa mi trasie hlas, ťažko sa mi o tom hovorí. Mě z toho blbě, protože jsem tady to zažila, aniž by cokoliv věděla, tak prostě tě šla úplně schodit. Já jí můžu být úplně jedno, já nejsem její kamarádka. Utrel som ruky a baj. Sama si o tom nejakým štýlom koledovala. A tak víš co, kdo by to ruku na srdce si ožrala frérka, volá jí bejvalej, tak jako kdo by ten telefon nevzal, podíval se tam. A našel som tam zaujímavé veci. Už chápu to slovo ojeb. To je čistý ojeb. Ja nechcem mať s ním nič spoločné reálne. Potom, ako sa teraz aj chová, napríklad potom Majalese a tak, zrazu strašne feli s tvojou bývalou, ty vole. Jakoby holky evidentně se k sobě dost hodí, jako ať se kamarádi. Když se někdo opírá do mě, tak já pak nemám jako taky jakoby mít úplně stopku, víš co. Kurva, nemluv o hodnotách, jakože a o tom, jak máš nastavený morální